dalo sú góly a tie sa nám dneska nepodarilo dať. Jak kolega povedal, nejakú čistú šancu sme si nevypracovali. Super bol dobre organizovaný v obrane a nám zase povedal, mali sme strašne veľa centrov a štandardtej, ale nepodarilo sa nám dať gól. Tie odrazy Európy si nás nehľadali, takže škoda. A niektoré situácie sme mohli aj lepšie vyriešiť, mohli sme do toho, aspoň do toho zakončenia. Takže tam na to musíme pracovať, aby sme zlepšili tú, najmä tú finálnu fázu. Takže určite chceli sme vyhrať, chlapcom nemôžem nič vyčítať, akurát stále musíme popracovať na tej finálnej fáze, aby sme zlepšili. Ako som už povedal, koreňom k futbalu sú góly a tie musíme dávať, keď chceme vyhrávať.